Viac než 90% platieb za cestovné lístky prebieha hotovostne. A dopravcovia sa musia s mincami a bankovkami vysporiadať každý deň. Poďme sa spolu pozrieť, čo sa s touto hotovosťou deje ďalej. So spoločnosťou Quex spolupracujeme viac ako 20 rokov. Pri ponuke na zavedenie bezobslužných terminálov na odvod hotovosti sme neváhali, tieto terminály sme zaviedli. Prinieslo nám to dva benefity. Prvý benefit, že zamestnanci môžu odvádzať hotovosť non-stop, a druhú samozrejme finančnú, kde na pracoviskách, kde predtým pracovali 3 ženy, tak aktuálne už pracuje len jedna, aj tam má ešte ďalšie pracovné povinnosti. Vodič po ukončení jazdy zoberie všetku hotovosť a spolu s potvrdením zo strojčeka autobusu odchádza k depozitnému zariadeniu, ktoré je k dispozícii 24 hodín denne, aj počas víkendov a sviatkov. Vodič sa na zariadení identifikuje a naskenuje potvrdenie, ktoré obsahuje informácie o tržbe, ktorú je nutné odovzdať. Zariadenie spracuje bankovky aj mince naraz. Celý proces trvá približne 1 minútu. Senzorová technológia overí pravosť peňazí a všetko bezpečne uloží do trezorovej časti. Hotovosť následne odváža CIT spoločnosť priamo do banky a zamestnanci dopravcu s peniazmi už neprichádzajú do žiadneho fyzického kontaktu. Terminály máme už viac ako 5 rokov s vysokou spoľahlivosťou aj vďaka pravidelnému servisu, ktorý nám na základe servisnej zmluvy Quex poskytuje. Quex prináša smart technológie, ktoré menia každodennú prácu s hotovosťou na rýchly, bezpečný a automatizovaný proces. Dopravcom pomáha šetriť čas aj náklady bez kompromisov v bezpečnosti. Quex. Kvalita, ľudskosť, dôvera.